Ahoj. Čau. Nazdar. Alex, videla som, že si tu, ale bol si stále v obliehaní akejsi slečny. Ale hada, mi si nežierlila. A prosím ťa, na takéto blbosti ja už nemám čas. Mm. A čo robíš dnes večer? Á, vidím, že nestrácaš ani minútu. My dvaja sa už predsa dobre poznáme. Na čo ešte hrať divadlo? Áno, to je super, že to vnímame rovnako. Tak o koľkej mám k tebe prísť? Počkaj, ale ja nemám voľnú izbu. Som tu s kolegyňou, vždy som predsa chodila ja k tebe. No, ja mám ten istý problém, tiež som tu s kolegyňou. Aha. No. S kolegyňou na izbe? Hej, s kolegom som na izbe, s kolegyňou som prišiel, ale kolega je strašným suchárom, bude určite celú noc sledovať televíziu a... Aha. No tak nič, no. Ale počkaj. Veď buďme trošku originálni. Viem, kde majú upratovačky sklad. Alebo videl si tie obrovské zrkadla na toaletách? Myslím, že tam by to naše stretnutie bolo tiež celkom zaujímavé. No, ešte ja neviem. No. Čo si zrazu taký prúderný? Nie som prúderný, len neviem, na čo by mi to bolo. Akože na čo? No, nie, je to pod môj úroveň. Ty sa bojíš, že ti pokrčím ten krásny oblek? Mimochodom, to čo má za menovku, že podzámsky? To som si chcel spraviť forex z toho mojho kolegu tam hore na izbe, ale... A to je jedno. Dobre, tak... Tak nič, tak sa vidíme. Čau. Čau.